V poslednom videu sme sa rozprávali o vstupnom poplatku pri investíciách a ďalší veľmi diskutovaný poplatok je správcovský poplatok, tzv. Management fee. Tento poplatok sa účtuje za správu účtu a pohybuje sa najčastejšie na úrovni medzi 1 až 1,5% ročne. Pri investovaní cez banku je to častokrát viacej ako 1,5%. Tento poplatok dostávajú investičné firmy, ktorí spravujú vaše investície, alebo sprostredkovateľská firma, ktorá vám prostredníctvom finančných sprostredkovateľov investovaní zabezpečuje. Ich cieľom je minimalizovať rizika vašej investície a maximalizovať vaše výnosy vzhľadom na dohodnutý cieľ investície. Poplatok si viete predstaviť tak, že ak máte na investičnom účte 10 000 eur a management fee 1%, tak je poplatok za správu 100 eur ročne. Tento poplatok dostane spoločnosť, ktorá investície zrealizovala. Samozrejme je to poplatok za službu, keďže vám je finančný sprostredkovateľ k dispozícii počas celej doby investície a taktiež sa podieľa na rôznych zmenách investičnej stratégie alebo cieľov klienta. Finančný sprostredkovateľ je tu takým sprievodcom počas tejto častokrát dlhej cesty, keďže investovanie je behom na dlhú trať. Oba tieto poplatky, či už vstupný alebo správcovský poplatok, sa častokrát na rôznych investičných platformách neplatí, ale tu skúsení investori investujú na vlastnú päsť. Zaujímavé je, že podľa štatistík viac ako 70% týchto účtov je v mínuse, ale to už je na inú debatu. Ďakujeme za sledovanie, like a odber a nezabúdajte, peniaze sú čas.